Môžeme, no. Čaute, Mišo Kozmal, kvalifikácia do Komárna. Jednička. 42,5. 42,5, 1,25. Dobre, to je vidno. To je druhá strana. Dobre, a tu sú potom dve dvacky. To potom ešte nasnímam. Jedna, druhá, to potom natočíme. Dobre, začínaš to... Toast to bare. Toast to bare? Mhm, dobre. 6. Bar facing, dobre? Dobre. Môžeme. O 10, dobre? Dobre, raz, dva, tri, štyri, nohy za seba viacej, 5, 6, dobre. Raz, dva, tri, štyri, 5, 6, polosivu, polosivu, nehaďu. A s dokročením preskoč, raz a hneď, to je on, raz, dva, 3. Dobre, tu vydýchávaj, 4 na barpisoch. 5. 6. OK, k hrázde hneď a poriadne to kopni hore a za seba nohy viacej. Hneď prvá, za seba a nohy hore, dotyk, dotyk, raz, to je ono. 2, za seba. 3. Raz. 2. 6, to je ono, trastre. Raz, dva, tri, raz, dva, tri, polosi činku, nehať si ju a ideš, barpisy. Raz, dva, tri, štyri, hrudník na zem pekne, to je ono. 5, 6, dobre, poďme, tretie kolo. A poď, pekne nohy za seba, špičky, hop, dotkni sa. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, dobre. Dobre? Dobre, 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 poď. Hovorím, že dobre. Poď hneď. Zatiaľ ješ dobre. Raz, 2, 3, 4, pekne, 5, to je ono, 6, polosiu, nehať sa, neskakala a pomalinky poď už, pejsuj si to, to je ono, raz, hrudník na zem, pomalinky, tu si to vydýchavaj, to je ono, 2, poď, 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 3, 4, zatiaľ si dobre. 5. Držíš tempo, pekne, Miško. 6 a pome. Tretie kolo za nami. A pome. Nohy za seba, na prach a pome. Iba 6. Raz. Kopni. 2. 3, to je ono. Raz. 2. 6. Dole. Trastre, prejdi si, hneď bereš. Nádych veľký. A poď, už, už, už. Vydýchávame na barpiso. To je ono. Šeska, polož a hneď. Láhni na zem a ideš. Hneď, to je ono. Výborne, toto je presne ono. Raz. Dva. Tri. Štyri. Päť. Dobre, ideš stále v čase. 6, výborne, prejdi si. Ne, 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 poď, poď, poď hneď. A hop, už, už, už. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, hneď na trastre, hneď nadýchni sa, tam bia 6, to je nič, 6, ber to, Miško. Nemôžeš tu dýchovať, Miško, tu, no ne. Barpy si vdýchávaš, raz,
2, 3, 4, 5, 6, OK, poď. A hneď. Skús trošku zrýchliť, aby si stihol 6 a niečo. Poď, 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 poď. 2. 3. Pome, pome, 3, pome. 4. 5. OK. 6. A teraz bomba, posledné kolo. Poď hneď. Hore. Hneď, hneď, nohy. Ojdeš. Raz. Dva. Zase mám nohy. To je ono. 3. Už má 3. Naspäť, naspäť. Hop. Uvoľni ruky. Dobre. A poď. Raz. Dva. Dobre. 3. Super. Hneď teraz treber. Poď, poď, to si hneď. A hneď, poďme. Toto je tvoje. Raz. Dva. Tri. Raz. Dva. Šesť. A rýchle barpisy. Poď, to musíte rýchliť. Nemôžeš ísť pomaly. Poď rýchlo. Raz. Rýchle skáči. Skáči, skáči. Poďme rýchlejšie. Zrýchli to. To je iba šesť. Poďme. Dva. Poďme rýchlejšie. Tri. Poďme hop. Štyri. Poďme pozrieť na hodinky. Poď, ja ti poviem kedy. Ešte dva. Poď. A ešte aj hrazu stihneš. Poď, poď, poď. Hop. Ešte jeden rýchlo. A odtiaľ to rovno telom bež na hrazdu. Rovno bež na hrazdu, kopni tam. Vyskoč a kopni. Jeden aspoň. OK, máš. Dobre, priprav si činku. Pekne, pekne. Neseď, neseď, postav sa, zatuhneš. Dýchaj, dýchaj a chôdza trošku, dobre? Dobre, poď na ložičinku. No poď, už nakladaj. Činku ho chcem naspiať na stred. Iba na jeden pokus ide, vieš. Dvadsať. 20. Dobre. Poď mu sem ešte one. Poď mi sem peťky. Peťky mi sem hoď. Ale tie one, Miško. Hente, čierne. Ťažké. Tie len prihodí po prípade, vieš, keď bude treba. Tu mu ich hoď, ich má pripravený. Dobre, na činke 120. Urobíš túto, dobre, dáme tam 1-3 a skúsiš potom 1-3 iba. Vydýchaný už? Hej. Ideš do 11, dobre? To idem vlastne. Hang, dvakrát hang, clean. Skôr? Hociaký, hej. Z hangu clean. No poď, ideme už, prvú. 120.
kľude, pekne pod ňu, dobre, toto je pre teba nič. Dobrá, postav, spusti. Uprav grip. Vystri, sústreď sa, to isté. Dobrá, postať. OK, hod na zem. Tu máš, nalož pečky. Daj pečky, pečky, tu a čierne. Buchni na to hneď. Ale hneď, mamalaj sa, máš minútu poslednú, vieš. Musíme ísť na 30 sekúnd, keď bude, musíš iba hádať už. 130, 5, pridaná. Poď. No, není to, 30 sekúnd musíš ísť. Poď. Dobrá, vystri sa, super. Drž pekne, nechaj upadnúť. Vystri, zalokuj, už iba jednu. A musíš ísť. To je ono, postav. OK, máme, 130. Pekne. 6 kôl plus 2 plus 130. Plus 1. Plus 1, pardon, tak.